Ahoj, v tomto videu ti chcem povedať o jednej veci, na ktorú sa často zabúda, alebo si jej nie sú ženy podnikateľky vedomé a tak jej nevenujú pozornosť. A je ním rebrík produktov, z angličtiny tzv. Product ladder. Rebríček produktov je vlastne akási séria tvojich produktov, ktoré sú na seba nejak logicky naviazané a sú nejak odstupňované. Hej? Jednak hodnotou, ktorú v ňom dávaš a cenou. Takže úplne prvým produktom na tom rebríčku je zvyčajne produkt zadarmo, čiže nejaký magnet na zákazníka. Niečo, čím vlastne zaujmeš tú pozornosť a dostaneš ľudí do toho svojho funnela. Hej, je to taká vstupná brána a neriešiš tam nič veľké, nič komplexné, ale riešiš nejaký ich mini problém alebo naplňaš nejakú ich mini potrebu, ktorú majú. Ďalším produktom na tom rebríčku produktov je akýsi mini produkt, takzvaný no-brainer z angličtiny, to znamená niečo, nad čím nemusia veľmi rozmýšľať, či to kúpiť alebo nie. Tento produkt sa väčšinou pohybuje v rozmedzi od 10 do 30 eur a môže to byť nejaký e-book alebo nejaké hodnotné video alebo nejaký minikurs, ktorý bude napríklad poslaný cez e-mail len. A vlastne riešiš tam trošku hlbší problém, než to bolo v produkte zadarmo. Ďalším produktom je tzv. Stredný produkt, ktorým vlastne ako keby akýmsi medzistupňom medzi miniproduktom a tvojim hlavným produktom či službou. Tento produkt už vlastne rieši komplexnejší problém a táto úroveň produktu už vlastne vie posunúť toho klienta o veľký krok vpred. Cena takéhoto produktu sa pohybuje zhruba od 50 do 150 eur. No a nasleduje tvoj hlavný produkt, tvoja hlavná služba, takzvaná vlajková loď. Je to tvoj najdrahší produkt a vlastne rieši už komplexne celý problém, ktorý ten tvoj klient má. Jeho cena sa pohybuje od tých 300 eur do niekoľko tisíc. Samozrejme to závisí od veľa faktorov. A takisto všetky produkty, ktoré vlastne sa nachádzajú pred tou vlajkovou loďou, by mali na seba logicky naväzovať a viesť toho tvojho zákazníka k tomu, aby si od teba kúpil tú tvoju vlajkovú loď. Ceny na jednotlivých úrovniach sú len orientačné, závisia od teba, od tvojej branže, v ktorej funguješ, od toho, koľko úrovní máš a samozrejme od hodnoty samotného produktu. Tak a teraz moja otázka znie, máš už svoj rebríček produktov či cestu zákazníka premyslenú? Ak nie, alebo si nie si istá, či to máš správne nastavené a ako to celé poňať, tak máš dve možnosti. Môžeš si dať so mnou strategickú konzultáciu, kde to spolu celé pripravíme, prejdeme, naplánujeme, alebo si môžeš odo mňa zakúpiť môj minikurs, ako si vytvoriť úspešný magnet na zákazníka a tam vlastne ukazujem aj, ako to strategicky celé poňať, ako si ten rebrík produktov vlastne nastaviť. Odkaz na tento kurz nájdeš pod videom. Maj sa krásne.